Obsah slobody vierovyznania alebo presvedčenia, právo mať alebo zmeniť svoje vierovyznanie alebo presvedčenie. Prvým základným rozmerom slobody vierovyznania alebo presvedčenia je právo slobodne mať, zachovať, zmeniť alebo opustiť svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Ide o vaše osobné presvedčenie a je známe ako vnútorný rozmer slobody vierovyznania alebo presvedčenia. Právo mať alebo zmeniť svoje vierovyznanie alebo presvedčenie je absolútne právo, čo znamená, že podľa medzinárodného práva toto právo nesmie byť nikdy obmedzené, bez ohľadu na to, či ste kresťan, moslim, bahaj, jezíd alebo ateista, či žijete v Singapúre, Švédsku alebo Sudáne, či je mier alebo vojna, bez ohľadu na to, čo hovoria náboženskí alebo politickí vodcovia. Vy a každý iný človek máte právo zachovať si a vážiť si svoje presvedčenie alebo ho zmeniť, prípadne byť neveriacim. Samozrejme, mnohým ľuďom je toto absolútne právo upierané a sú za svoje vierovyznanie alebo presvedčenie trestaní alebo napádaní, a to zo strany vlád, členov rodiny alebo skupín vo vlastnej komunite. Niektoré vlády zakazujú určité náboženstva alebo presvedčenia. Falun Gong je forma buddhistickej viery a praxe, ktorá je v Číne zakázaná. Praktizujúci Falun Gongu trpia väzením, mučením, nútenými prácami v prevýchovných táboroch, aby ich prinútili vzdať sa svojho presvedčenia. V Eritreji existujú len 4 štátom uznané náboženstvá a ľudia, ktorí patria k neuznaným náboženstvám, ako sú letniční kresťania a Jehovoví svedkovia, sú tvrdo trestaní rôznymi spôsobmi. A zda najčastejším príkladom porušovania práva na vierovyznanie alebo presvedčenie sú zločiny z nenávisti, keď sa obete stávajú terčom násilia pre svoju náboženskú identitu alebo presvedčenie. Sú napádané preto, že vyznávajú určité náboženstvo alebo presvedčenie. Vo Francúzsku v roku 2015 počet trestných činov z nenávisti proti moslimom, ako sú útoky, obťažovanie alebo poškodzovanie cudzej veci, vzrástol o 250%, pričom bolo zaznamenaných 336 prípadov. A úroveň trestných činov z nenávisti voči židovskej komunite zostala vysoká, so 715 nahlásenými činmi. V niektorých častiach mexického vidieka boli protestantskí kresťania vystavení násiliu alebo vyhnaní zo svojich pozemkov vedúcimi predstaviteľmi komunity, ktorí chcú zachovať tradičnú a katolícku kresťanskú religiozitu. V mnohých krajinách sú náboženská identita, národná identita a identita štátu úzko prepojené. Za takýchto okolností môžu byť náboženské menšiny a ľudia, ktorí opúšťajú väčšinové náboženstvo vrátane ateistov, vnímaní ako nelojálni voči národu alebo dokonca ako hrozba pre národnú bezpečnosť. Absolútne právo opustiť náboženstvo alebo presvedčenie sa často neberie do úvahy. Indonézia má zákony o slobode vierovyznania, hoci tieto zákony chránia len ľudí s určitým náboženstvom: islam, katolícke a protestantské kresťanstvo, buddhizmus, konfucianizmus a hinduizmus. Ateizmus nie je chránený. 30-ročný Alex Án, ktorý je moslimského pôvodu, si odsedel 2,5 roka vo väzení a hrozí mu pokuta $11,000 za to, že napísal Boh neexistuje a založil ateistickú stránku na Facebooku. Án bol obvinený z toho, že šíril informácie zamerané na náboženskú nenávisť alebo nepriateľstvo, šíril rúhavé posolstvo na internete a vyzýval ostatných, aby prijali ateizmus. Ána rozzúrené davy zbili a jeho komunita ho odmietla i napriek tomu, že na svojej stránke na Facebooku zverejnil verejné ospravedlnenie. V Iráne môžu konvertiti z islamu na kresťanstvo čeliť prísnym trestom, najmä ak sa angažujú v neregistrovaných domácich cirkvách. V júli 2017 boli 4 konvertiti odsúdení na 10 rokov trestu odňatia slobody na základe obvinenia z konania proti národnej bezpečnosti. 3 z nich boli odsúdení aj na 80 rán bičom za pitie vína určeného na prijímanie, keďže vláda ich stále považuje za moslimov a pre moslimov v Iráne je pitie alkoholu nezákonné. Politickí a náboženskí predstavitelia často využívajú svoj výklad posvätných textov alebo tradícií náboženského práva na zdôvodnenie zákazov a trestov za opustenie väčšinového náboženstva alebo za príslušnosť k určitým skupinám. Tresty môžu zahŕňať trest smrti, väzenie, stratu zamestnania alebo anulovanie manželstva a stratu starostlivosti o deti.
Takéto zákonné obmedzenia práva opustiť islam má viacero krajín s moslimskou väčšinou, vrátane Saúdskej Arábie a Pakistanu. Nie je to však zďaleka nevyhnutné. Napríklad v Sierra Leone tvoria moslimovia približne 70% obyvateľstva a kresťania 20%. A hoci je náboženstvo veľmi verejné, nie je spolitizované a konverzie oboma smermi sú bežné. Tento druh problémov sa neobmedzuje len na krajiny s moslimskou väčšinou. V niektorých častiach Stredoafrickej republiky milície Anti-Balaka používali vyhrážky smrťou, aby prinútili príslušníkov moslimskej menšiny stať sa kresťanmi. A niekoľko štátov v Indii má legislatívu obmedzujúcu právo na zmenu náboženstva, ktorá napríklad vyžaduje, aby ľudia, ktorí konvertujú, požiadali o povolenie vládne orgány. Toto právo však neporušujú len vlády. V Indii došlo k vážnym výbuchom násilia, pri ktorých hinduistické nacionalistické skupiny útočili na kresťanské a moslimské komunity. Niekedy dosiahli náboženské konverzie pod hrozbou násilia. V niektorých prípadoch sa od ľudí vysídlených v dôsledku násilia vyžadovalo, aby konvertovali predtým, ako im umožnia návrat do ich domovov. Problémom nečelia len nábožensky založení ľudia. Ľudia, ktorí kritizujú náboženské myšlienky alebo prepojenie medzi náboženstvom a štátom, môžu čeliť vážnemu nebezpečenstvu. V ostatných rokoch bolo v Bangladeši extrémistickými skupinami zavraždených niekoľko blogerov za kritiku náboženských myšlienok a praktík alebo štátu. Žiaľ, pokusy bangladešskej vlády zastaviť tieto násilné extrémistické skupiny zatiaľ neboli úspešné. Niektoré vlády nedokážu odsúdiť útoky na ľudí, ktorí kritizujú náboženské myšlienky. Toto mlčanie vysiela signál, že takéto násilie je oprávnené a prijateľné. Sloboda zmeniť náboženstvo alebo presvedčenie je na medzinárodnej úrovni veľmi kontroverzná. V skutočnosti vždy, keď sa členské štáty OSN dohodli na novom dohovore alebo deklarácii, právo na zmenu náboženstva bolo vyjadrené slabšie. Ale aj keď sa formulácia oslabuje, Výbor OSN pre ľudské práva, ktorého úlohou je radiť krajinám, ako vykladať pakt o občianskych a politických právach, uviedol, že sloboda mať alebo prijať náboženstvo alebo presvedčenie nevyhnutne zahŕňa slobodu výberu náboženstva alebo presvedčenia, vrátane práva nahradiť svoje súčasné náboženstvo alebo presvedčenie iným, alebo prijať ateistické názory, ako aj právo ponechať si svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Ak to zhrnieme, právo mať alebo zmeniť svoje náboženstvo alebo presvedčenie je absolútne. Za žiadnych okolností ho nemožno obmedziť. Napriek tomu niektoré vlády toto právo obmedzujú a existuje mnoho prípadov, keď rodiny alebo skupiny v spoločnosti rôznymi spôsobmi trestajú ľudí za to, že svoje náboženstvo alebo presvedčenie majú alebo ho zmenili. Viac informácií o práve mať alebo zmeniť náboženstvo alebo presvedčenie, vrátane textov dokumentov o ľudských právach, ktoré naň odkazujú, nájdete v školiacich materiáloch na nasledujúcej webovej stránke.